Ruská rozprávka Ohňom, vodou a medenými trúbkami je rozprávka alebo filmová rozprávka z roku 1967 a nesie v sebe veľa posolstiev a má veľa vrstiev, tak ako každá rozprávka. A takisto má teda aj posolstvo pre dnešnú dobu, pretože každá rozprávka, ak je naozaj rozprávkou, tak nesie posolstvo pre každú dobu, v ktorej si túto rozprávku rozprávame. No a aj táto rozprávka ma oslovila tým, ako opisuje skúšky mužského a skúšky ženského princípu na ceste k zrelosti, k naplneniu a takisto k ich vzájomnému spojeniu. Názov rozprávky vychádza z ruského príslovia prejsť ohňom, vodou a medenými trúbkami, čo znamená prejsť rôznymi životnými skúškami, odolávať pokušeniam, pestovať si pevnú vôľu a tak sa stať múdrym a silným človekom. No a v tejto rozprávke sú tiež rôzne pokušenia, rôzne skúšky, ktorými musia hrdinovia prejsť, aby sa znova mohli spojiť. A v tom názve sú, že medené trúbky, ale tým sú myslené trúbky ako hudobný nástroj, ako tie fanfáry oslavné, ktoré tiež nás môžu zvádzať k pýche alebo k teda takému tomu svetskému pozlátku. Takže o čom je táto rozprávka? Táto rozprávka rozpráva príbeh dvoch mladých, obyčajných ľudí, Alionušky a Vasia, ktorí sa teda do seba zamilujú a hneď na začiatku vlastne už prechádzajú určitými pokušeniami, pretože sú spolu na vychádzke v lese a prichádza tam koč s hnedými koňmi, ktorý ich chce zviesť a oni povedia, že nie, my sa prejdeme. Samozrejme, ten koč s tými koňmi a s tým kočišom, to je taká pasca zlých temných síl, ktoré chcú uniesť Alionušku do podsvetia. Takže oni teda odolajú tomu prvému pokušeniu, prichádza potom koč s čiernymi koňmi, aj tomu odolajú a nakoniec prichádza koč s bielými koňmi a vtedy si ona už povie, že mohli by sme sa zviesť. No a vtedy ona už potom sa stáva vlastne tou korisťou a je unesená do podsvetia, kde si má vziať Kostia nesmrteľného, takého temného pána podsvetia, ktorý žije večne, má bohatstvo a v podstate je to taký živý, mŕtvý muž, ktorý ani nenesie v sebe tú kvalitu života, ale žije večne a má to bohatstvo. No a Vasia teda sa rozhodne zachrániť Alionušku a putuje a ide ju zachrániť. Tiež prechádza rôznymi potom skúškami. Dôležitou postavou, veľmi dôležitou, neodmysliteľnou, je kozička, malá biela kozička, ktorá patrí Alionuške a táto kozička predstavuje ten inštinkt, intuíciu, primárnu prírodnú silu alebo tú divokú silu toho ženského prírodného princípu. A táto kozička pomáha obom hrdinom sa znova nájsť, pomáha Vasiovi nájsť Alionušku, vytvára tam dôležité posuny v tej rozprávke, pretože ona predstavuje tú životnú silu, ktorá spája mužský a ženský princíp opäť dokopy a ona pripomína stále, čo je to dôležité, čo je to pravé, čo vychádza z prírody, z pravdy a z prírodzenosti a na čom stojí život, že k tomu sa treba vrácať, aby tam nenastalo nejaké to podľahnutie tým zvodom toho vonkajšieho povrchného sveta, toho pozlátka, niečoho, čo vyzerá síce úžasne, ale nemá to tie trvalé hodnoty, ako má napríklad tá láska, alebo tá pravda, tie zákony prírody a toho prírodzeného života. Mužský princíp tu prechádza 3 dôležitými skúškami, pri ktorom dozrieva a Vasia prechádza skúškou ohňom, kedy zachraňuje cárovú dcéru z ohňa, čím vlastne tam je skúšaná jeho odvaha a fyzická sila, tým prejde. Potom je tam skúška vodou vo vodnom kráľovstve, kde naučí vodného cára čítať
pretože vodný car nevie čítať, čiže je tam skúška múdrosťou, bystrosťou a vynaliezavosťou, čiže on sa učí, Vasia sa učí využívať tieto svoje kvality a ich zlepšovať, preukáže, že má naozaj múdrosť, tak sa môže potom oslobodiť z tohoto vodného kráľovstva, pretože tá voda predstavuje to podvedomie. A on tam prináša to svetlo, to vedomie, čiže jeho múdrosť je tam skúšaná, čiže je dostatočne silná na to, aby sa vedel orientovať v takýchto nejasných vodách, aby vedel rozlišovať, čo je vedomie, podvedomie, nevedomie, aby sa naozaj vedel v tomto svete tých myšlienok a toho vedomia orientovať. A on to zvládne, oslobodí pritom množstvo tam zadržiavaných mladých panien a prichádza na zem ku tretej skúške do zemského kráľovstva, kde vlastne za to, čo zvládol v tom vodnom kráľovstve, sú tam skladané pocty, titulovaný je, oslavovaný, dostáva cárovú dcéru za nevestu, čiže krásne oblečenie, bohatstvo, tituly, odznaky, no proste sláva, jednoducho rastie tam jeho pýcha. No a to je tá skúška tými medenými trúbkami, kedy máte oslavné fanfáry a zabudne, čo je jeho cieľom. Ale na tej svadobnej hostine v poslednej chvíli tam prichádza kozička a on si spomenie, že on miluje Alionušku, že to je jeho nevesta a spomenie si, prečo sa vydal na tú cestu. Utečie z tej svadobnej hostiny vďaka tej kozičke, ktorá ako ten prírodný inštinkt ho prebudí ho z toho sna, z toho svetského sna, aby ho prinavrátila k jeho koreňom, k jeho prírodzenosti a on sa teda opäť vydáva na cestu a ide zachrániť aj s tou kozičkou Alionušku do podsvetia. Tam ju zachráni a ešte medzi tým mu pomôže Baba Jaga aj so svojou dcérou, pretože Baba Jaga tu vystupuje v inej role ako v Mrázikovi a tam mu poradí, ako má Kostieja zničiť. No a jemu sa to podarí, oslobodí Alionušku a sú spolu a vlastne tam dochádza potom spojeniu toho mužského a ženského princípu. A kozička ako do tej trojice spadá ako tá životná sila, ten tvorivý princíp. Toto je tá cesta toho mužského princípu a potom je tam samozrejme dôležitá aj tá cesta toho ženského princípu a to, akými skúškami prechádza Alionuška v tom podsvetí. Pretože ona je tam zavretá v žalári, pretože si nechce zobrať Kostieja a Kostej ju stále presvieča, a ona nechce, odmieta ho a ona verí, že ju príde zachrániť Alionuška, že pre ňu príde a zachráni ju. Ona mu verí, ona dôveruje v mužský princíp a vytvára silné vnútorné obrazy, ktoré predstavujú matricu pre tú realitu. Čiže tu vidíme schopnosť ženy vytvárať silné vnútorné obrazy, držať ich vo svojom vedomí, veriť im, dôverovať aj tomu tvorivému božskému princípu, ktorý ich pomáha potom zhmotňovať vo svete. Čiže toto je naozaj veľmi tvorivá práca takého toho hlbokého ženského princípu v tom vedomí ženy. A toto ona robí v tom žalári, v tom podsvetí. A tým, že ona verí a dôveruje mužskému princípu, dodáva mu silu, aby zvládol tú cestu a našiel k nej. Tú cestu, aby prekonal všetky prekážky. Ona takisto verí, že tá kozička mu pomôže. Čo znamená, že ona verí, že ten inštinkt mu pomôže ju nájsť. Že ten inštinkt ho navedie k nej. A ona verí aj teda tej svojej intuícii. To je opäť prepojené s tou kozičkou, pretože tá kozička, to zvieratko tam predstavuje naozaj veľmi silný primárny prazdroj tej životnej sily. A toho, z čoho vychádza aj mužský, aj ženský princíp. Čiže bez toho by ten príbeh by vôbec nemohol nejak byť. Nebol by ani príbeh muža a ženy, pretože pochádzajú z toho prázdroja toho života. A ten tam predstavuje tá kozička. No a keď ona toto zvládne, tak potom ju ten Vasia nachádza a oslobodí ju a už sú spolu šťastní, utekajú spolu krásnymi lúkami a spolu s nimi tá kozička, ktorá teda predstavuje ten tvorivý životný princíp. Zaujímavé je, že ona vlastne
Alionuška už na začiatku toho príbehu hovorí, keď sa prechádzajú spolu v tom lesíku, že pretože je tam taká scéna, kedy tam ľudia idú na jarmok do mesta a sú tam aj kolotoče v tom meste a oni tiež túžia ísť na kolotoče, ale nemajú peniaze. A ona vtedy povie, že nevadí, že ju robí šťastnou, alebo len to, že môže snívať. Čiže ona presne povie, že pre mňa je radosť si zasnívať. Čiže ona už to jej prináša veľkú radosť a táto veta pre mňa je radosť si zasnívať, znamená, že dokáže vytvárať tie silné vnútorné obrazy, ktoré jej potom prinášajú to, po čom túži. To je tá schopnosť materializovať cez tie silné vnútorné obrazy, ktoré ženy sú schopné vytvárať. A toto potom ona rozvíja aj po tom únose, keď je v tom podsvetí a kultivuje túto schopnosť a učí sa byť akoby silnou ženou v tejto schopnosti. V tom žalári je ešte jeden zaujímavý moment, kedy jej Kostiej povie, že budeš sa mať u mňa ako perla v lastúre. Čo je zaujímavé, pretože perla, vieme ako vzniká, je to pod tlakom, je to bolesť, perla predstavuje aj slzy. Čiže ona by síce bola ako tá krásna perla v lesklom šate a so všetkými tými vymoženosťami toho bohatstva, ale bolo by to slzavé údolie, bola by to zlatá klietka, bolo by to veľmi bolestivé. A ona o to nestojí. Ona si drží aj v tom podsvetí tie svoje hodnoty a stále chce toho svojho ženicha Vasiu. No a Vasia, on prechádza tými skúškami vernosti niekoľkokrát. V podstate pri každej tej skúške ohňom, vodou a medenými trúbkami sú mu ponúkané nevesty a on vždy teda nakoniec sa rozhodne pre Alionušku. Čiže celý ten príbeh je aj o príbehu ľudí alebo muža a ženy, ktorí k sebe patria. Je to príbeh partnerov duše dvojplameňov alebo partnerov srdca, ktorí sú tak hlboko spojení v srdci, jednoducho, tak je tam silná tá láska, tam je tak silné to spojenie, že je tam veľká vernosť. A tento príbeh je tiež krásny tým, že oni vlastne celým tým príbehom aj počas toho oddelenia sú si sami sebe verní a vyberajú si sami seba opakovanie aj pri tých skúškach, až potom dochádza k tomu ich spojeniu a k tomu šťastnému koncu. Takže to je tiež taký veľmi pekný odkaz v tejto rozprávke. A ten odkaz pre dnešnú dobu je tam o tom, že v dnešnej dobe je veľmi útočené na ženský princíp, na mužský princíp. Je tu propaganda bezpohlavnosti a pritom v tejto rozprávke je jasne vidieť, na čom stojí život, že stojí na čistom mužskom princípe, na čistom ženskom princípe a na ich spoločnom tvorení a na ich spoločnom spojení, že práve tá rozdielnosť udržuje chod života. A toto je to, čo je pre dnešnú dobu, ten odkaz, že ženy majú usilovať o čistý ženský princíp a muži o ten mužský čistý princíp, aby naozaj prišli tej svojej pravej sile, aby ju vedeli prejaviť v živote a potom nájsť aj to svoje miesto v tom živote a vedieť tvoriť. Pretože tvoriť je možné iba pri spojení mužského a ženského princípu, iba tak život pokračuje. To zvieratko, tá kozička, ktorá tam predstavuje ten primárny zdroj sily a prírody a týchto zákonov, tak je zaujímavé, že tam práve je tá kozička, lebo zvieratko kozička je jedno z mála zvierat, ktoré neochorie na rakovinu, čiže nemnožia sa v jej tele z nejaké zhubné bunky a v tomto prípade za zhubné môžeme považovať aj to pozlátko sveta, tie zvody sveta, konzum a všetky tie povrchné hodnoty, ktoré nie sú vlastne hodnotami. A to je tiež pre našu spoločnosť veľmi zhubné. A práve v tej rozprávke je tá kozička, ktorá je voči tomu odolná, voči tejto zhubnosti, konzumu a povrchnosti a všetkého možného. Takže to je tiež taká zaujímavá silná symbolika. No a preto túto rozprávku môžeme jednoducho vnímať ako predobraz toho, ako rastie mužský princíp do
do svojej sily, ako muži sa stávajú mužmi, ako sa ženy stávajú ženami a ako potom sa vlastne môžu spojiť, keď dosiahnu určitú úroveň, určitú zrelosť a ako potom dokážu vytvoriť to, prečo sme tu boli stvorení. Tú skutočnú lásku a to skutočné tvorenie v tom najvyššom božskom princípe.